Podľa vedcov by ste ju mohli vypiť, má to však jeden háčik. Toto je záhada najstaršej fľaše vína na svete. Ak patríte k ľuďom, ktorí ešte neobjavili svoj obľúbený alkohol, toto vás možno zaujme. Špeciálne pre milovníkov starších ročníkov vína je tu Rumarwein, ktorého pôvod siaha približne až 1650 rokov do minulosti. Táto fľaša vína sa plnila medzi rokmi 325 a 359 nášho letopočtu. Ak to chcete mať prerátané na dni, ide o približne 600 tisíc dní, čo je teda skutočne archívny kúsok. Fľašu objavili v polovici 19. storočia pri vykopávkach hrobky rímskeho šľachtica a šľachtičnej na území dnešného Nemecka v meste Špaje. Aj keď fľaša vyzerá presne tak, ako by ste po 1650 rokoch pravdepodobne očakávali, víno v nej je paradoxne stále pitné. Fľaša vystavená v historickom múzeu Pfalz láka na degustáciu, no odborníci sa zhodli na tom, že kvalita a chuť kvapaliny vo vnútri by vo vás určite nezanechala pozitívny zážitok.